vesmíre poneviera. Keď nájde telo, do ktorého znova dole zíde, tak ďalej pokračuje nekonečný príbeh. Milión duší, milión snov, každá chce prejsť skúsenosťou na vlastnej koži, len pre ten pocit ochutnať Boží dar dňa i noci. Tak dobrovoľne sen zostupuje, je éter, sa do formy zhusťuje, tu sa testuje a pritom zisťuje, ako to v hmote funguje. A tak putuje napreč hviezdami, tými nekonečnými cestami, kde si realizuje svoje predstavy toľko, koľko si len dokáže predstaviť. Není žiaden limit, žiaden strop a nezastraší ju žiadny hrob, lebo vie, že všetko je to len hra, tak sa rada hrá abrakadabra. Práve si vyčarovala to nebo na zemi, hokus pokus a v ňom život plný prekvapení. Aj keď sa občas veci nezdajú moc ľahkými, je to len preto, že sa učí zákony karmy. Žijeme večne, lebo duša nikdy neumiera. Ona sa po smrti rada vo vesmíre poneviera. Keď nájde telo, do ktorého znova dole zíde, tak ďalej pokračuje nekonečný príbeh. Nekonečný príbeh. Nekonečný príbeh. Že vraj žijeme len raz, chcem vedieť, kto to vymyslel. Nech predloží dôkaz, alebo nech odvolá tento nezmysel. To nemení na veci fakt, že cestujeme z ďalekých hviezd až po zem, z jedného kúta vesmíru a tá dráha má tvar ležatých 8. Tí vzdatnejší dokážu lietať kamkoľvek a kedykoľvek sa im zachce. No není to až tak bezpečné, bytosti te na totiž nastražili pase. A jediná účinná metóda je použiť svetlo, nech žiari jasne. Na plátne temná večnosti tak môže vyniknúť všetko krásne. Žijeme večne, lebo duša nikdy neumiera. Ona sa po smrti rada vo vesmíre poneviera. Keď nájde telo, do ktorého znova dole zíde, tak ďalej pokračuje nekonečný príbeh. Žijeme večne, lebo duša nikdy neumiera. Ona sa po smrti rada vo vesmíre poneviera. Keď nájde telo, do ktorého znova dole zíde, tak ďalej pokračuje nekonečný príbeh.